Ahojte, a ja vás vítam pri najnovšom videjku a chcela by som vám dať taký pohľad na tú našu minimalistickú výbavičku pre bábätko, alebo minimalistickú z toho môjho pohľadu, že teda čo som má pripravené pred narodením Thea, a chcem vám ukázať, že čo reálne používame, čo nepoužívame a čo sme dokúpili, lebo som to sľúbila. Dole do infoboxu vám dám pôvodné video o tej výbavičke, aby ste videli, že s čím som začínala. A teraz vás prevediem po našom dome a ukážem vám, čo pribudlo, čo používame a čo nie. A je tu strašný bordel, ale tak, ak ste maminka, tak to pochopíte a možno vás to povzbudí, že teda nie ste jediná na svete, ktorá žije v bordeli. Lebo proste nevždy si mám upratovať, mám tu takýto prívesok. Theo by mal spať, tak dúfam, že v procese tohto videa niekde zalomí v šatke. To je prvá vec výbavičky, šatka. To som vám ukazovala, že mám pripravenú elastickú šatku, tak tu sme používali dosť dlho, ale teraz už má Theo skoro 7 kg a mám pocit, že v tej elastickej už tak dobre nedrží. To je fakt za mňa výborná vec na manipuláciu s novorodenčekom, veľmi jednoducho sa do tej šatky dáva. Ale už takto neskôr sa mi viacej páči taká klasická tkaná pevná šatka. Používam super vec, akože denne. Fakt, denne. Theo v podstate spí iba v šatke. Takže to je taká prvá vec z výbavičky, ktorú som vám ukazovala v tom videu. Šatky u nás idú. Za mňa je to veľká pomoc, lebo mám voľné ruky. Theo sa rád nosí a v tej šatke má väčšinu denných spánkov, takže šatka, super, veľká pomoc. Dobre, pokračujeme ďalej. V obývačke máme túto hombu. Vybrala som hombu, ale existujú rôzne tieto hojdacie veci. Kidvak existuje, no proste kadečo. Je to proste na takýto systém pružiny hore-dole. Existujú hociaké, homba je slovenská značka, tuším Košičania to vyrábajú, takže mi to bolo také sympatické, tak som to kúpila. Potrebovali sme k tomu dokúpiť aj ten stojan. V videu o detskej výbavičke som vám práve spomínala to, že uvidím, ako sa osvedčí hamak a podľa toho potom kúpim túto drahšiu hombu, lebo treba kúpiť k tomu aj stojan. Tak k tomu sa dostaneme v tomto videu. Hamak sa vôbec neosvedčil, za to táto homba je výborná. Theo má totiž rád ten kolísavý pohyb z hora dole a to presne táto homba alebo tieto druhy robia. A väčšinou v tom spí prvý denný spánok, niekedy ho tam dáme aj počas dňa, nevždy to prejde. Ale keď to prejde, tak aspoň jeden spánok nemá v šatke a ja mám voľné ruky. Má to taký dobrý madrac, taký veľmi pohodlný, formovací. No, dobre, s hombou som spokojná, máme ju tuto pri gauči, lebo má šňurku a teda ja sedím na gauči a môžem ho hintať. Veľmi dobre. Takže toto sme dokúpili, bola to taká väčšia investícia v podstate, ale veľmi, veľmi dobrá. Čo máme ďalej? Vankúš, taký ten tehotenský, ja som ho použila v tehotenstve na spanie, teraz ho používame ako také hniezdo pre Thea. Veľmi fajn. Lopta Ježišmária, po skončení tohto obdobia ju rituálne asi prepichnem, lebo na nej skáčem denne od tehotenstva aj teraz, to pokračuje. Mám položený nosič, tento nosič som dokupovala. Je to nosič sestrice Carrier One, teda maličký, páčil sa mi dizajn Nosím šťastie. Hormóny 6. nedelia, čo vám poviem. Už by som si Nosím šťastie alebo takýto výrazný dizajn nekúpila, asi by som šla do niečoho sivého alebo čierneho alebo tak. V každom prípade OK, ale páči sa mi to Nosím šťastie, pekná myšlienka. Nosič využívame fakt denne. Za mňa je to taká dobrá, rýchlejšia alternatíva k šatke a mám to také, že to striedam. Niekedy používam súd, niekedy iba nosič, lebo sa mi nechce viazať šatku. Ale za mňa sú šatky troška pohodlnejšie než tie nosiče, ale tieto ergonomické nosiče sú rovnako dobré ako šatka na dlhodobé nosenie. Ak máte teda také bábätko, že chce nosiť, veľa nosiť, tak tieto sestrice to môžem za seba doporučiť a fakt to veľa používame a páči sa mi to aj na cestovanie, že keď niekam ideme autom, tak si ho potom zoberiem do nosiča, žiaden kočík, nič, lebo ako ste videli v tom videu predtým, kočík nemáme. Aj keď jeden sme dokúpili, dostanem sa k tomu na konci videa. Pelni máme teda túto Twist Shake Baby vaničku, používam veľmi veľa a v tom videu som sa smiala nad tou krhličkou, že teda taká smiešná krhlička, že proste nepotrebovala by som to. Paradoxne používam pri každom kúpaní, páči sa mi, že to tak pekne umie bábätko. A ďalej tu máme ešte toto lehátko, to máme požičané
ale veľmi sa mi páči, je to také, on je v takom polosede a ako vidíte, vďaka tomuto hliadku sa dostanem. Väčšinou ho používam, keď som na záchode alebo sa sprchujem, ale používam ho tak nejak po celom dome, keď potrebujem niečo urobiť. Ideme ďalej. A sme v kuchyni. A tuto v kuchyni mám haku. A je to tento zachytávač mlieka. To som vám v pôvodnej výbavičke neukazovala, ale za mňa je to výborná vec. Toto používam fakt veľa, fakt často. Super. A ďalej tu máme tiež ešte jedno kresielko. Toto podľa mňa nie je úplne zdravé kresielko na sedenie alebo na taký poloľah bábätka, ale používam to naozaj na možno 5 minút, kedy si chcem urobiť jedlo, dám mu túto hrazdičku. On sa na to pozerá, má to rád, vydrží v tom a najem sa vďaka tomu, takže super pomoc. Ale vidíte, je to také diskutabilné. Nepotrebovali sme dve kresielka, ale máme ich požičané, takže je to ten luxus požičaných vecí. Potom ich vrátime a používam teda oba tie kresielka, ale minimálne jedno to kresielko je určite super vec, veľmi praktická za mňa a veľká pomoc, keď ho potrebujem niekde položiť a niečo urobiť. Lebo s tou šatkou sa dá toho veľa urobiť, máte dve voľné ruky. Ale nie je to také, ako keď ste bez bábätka, no čo si budeme. Takže tie kresielka za mňa sú super pomoc. Nevydrží v nich nejako dlho, ale tých pár minút mi naozaj veľmi pomáha. Dobre, začnem teda takto z kraja. Tu mám taký úplne klasický rúbsak, ktorý použijem ako prebalovaciu tašku, proste tam mám nahádzané nejaké plienky a tak. Keď mám bábätko, aj tak ja ho nosím, nepoužívame kočík na také bežné, keď niekam ideme a tak. Takže proste rúbsak je k nosiču, k šatke najlepšia voľba. A ďalej tu mám odsávačku mliečka, o tom som vám točila samostatné video. Takže myslela som si, že je to hlúposť, ale paradoxne naozaj to veľmi používam, lebo ja prebalujem iba na pulte, nikde inde v dome a tie plienky nesmrdia. Mám ich tam aj 3-4 dní, kým sa proste ten kož nenaplní plný a vôbec to nesmrdí. Kôž na plienky, teda za mňa super vec, aj keď som si myslela, že je to úplná hlúposť, že sme ho mali iba požičaný, ale paráda. Dobre, prebalovací pultík. Prebalovací pultík, ako vidíte, používam. Dokonca sa mi celkom darí v ňom udržiavať aj poriadok. Paradoxne, dobre. Keď som tu dole, tak vám ešte ukážem tieto plienky. Mala som veľa takých bielých klasických plienok, nakoniec som si nechala zo 10 takýchto pekných dizajnových a všetky biele som posunula preč. A tu mám prebalovacie podložky, ktoré sú prateľné. Túto som kúpila na For Home prateľnú, ale tieto ostatné som si dala ušiť z takej veľkej inkontinenčnej plachty na klasickú posteľ. Tak mi iba krajčírka obšila okraje. Je to výborné, periem to, nepremlká to, páči sa mi to. Mám tu kopu týchto kartičiek, Teo má tieto obrázky veľmi rád sa na ne díva a aj mi to uľahčuje asi prebalovanie, že tu na to pozerá. Tak to tu máme, má to fakt veľmi rád. Toto sú super hračky za mňa pre také malé bábätko, tieto kontrastné všelijaké. A trošku chyba bola, že som tu nalepila inak túto duhu, vyzerá to pekne na tom pultíku vzadu, ale Teo sa na to tým pádom pozerať dozadu a deti by sa úplne dozadu pozerať nemali, takže to je taký trocha problém. A tu, ako vidíte, mám zapínač na tieto lampašiky, alebo keď ho prebalujem v noci, tak žiadne ostré svetlo nechcem púšťať a tieto lampašiky bohate stačia, takže to je super. Ale tu máme postielku, ako vidíte, výborný sklad vecí, vôbec ju nepoužívame. Asi toľko k tomu. Postielka zostala tu, nejako sme ju nenainštalovali do spálne. A sme sa rozprávali s manželom, že už to teda urobíme tak, ako sme to pôvodne plánovali, že ju pridáme k našej posteli, aby sme si troška zväčšili tú plochu postele, lebo naozaj teraz sme tam 4 v tej posteli a je to trošku také už tesné pre nás. Takže urobíme to tak. Zónu na hranie, podložku, to je úplne super, tu ho dávam opäť jeho obľúbené hráčky, také kontrastné knižky, zrkadielko, kadečo. A ďalej tu mám nočník. To som vám hovorila vo videu, že plánujem robiť bez plienkovku, tak naozaj túto časť nočníka ja využívam, tu si sadnem, dám si to medzi nohy, Teo sa do toho vykaká. Čo sa týka tej bezplienkovky, tak to je také, že robíme aj nerobíme a poviem vám o tom v nejakom samostatnom videu, taký nejaký náš príbeh, že ako to bolo, lebo no proste nevždy to vyšlo, teraz posledné týždne sa mi darí zachytiť skoro každé kakanie a je to dobré, je to veľká pomoc.
A robím to s Teom. Robím to s Teom od narodenia, ale máme také fázy, že to robila som, nerobila som, lebo proste išlo to, nešlo to, no bolo to také všelijaké, teraz sa mi to začína konečne dariť, keď má 2 mesiace, takže tak, ale nočníček teda používame, mne sa tá miska, takáto oblá miska veľmi páči, si ju dám medzi nohy, ale nepotrebujete nočníček akože absolútne vôbec. A tu už mám väčšie oblečenie vypraté, že jak rastie, tak môžem ťahám z tohto krabice väčšie kúsky. No. Takže, ale inak nočníček, tento twist shake, mne sa páči. Hlavne je to, že tá časť je taká odendávacia a využívame teda už teraz od narodenia Tea. Ako hovorím, nočníček za mňa nie je časť vybavičky, ktorú pre novorodenca potrebujete. A bežne. Tu mám zavinovačky. Ja si stále myslím, že zavinovanie babetka je super, aj keď Tea sme teda nezavinovali vôbec. Raz sme to skúsil, nemalo to veľký úspech, takže u neho to nefunguje, ale viem, že sú bábätka, u ktorých to veľmi, veľmi funguje. Ale čo tu mám, je vysterilizovaná táto odsávačka na vysávač, preto tu máme v bordeli aj tento vysávač pripravený, lebo to ste mi aj písali a radili, lebo som mala inú odsávačku, že kúpiť na vysávač, že tie sú najlepšie. Fakt, kúpte si rovno odsávačku na vysávač, nekúpujte si žiadne iné. Tie na vysávač sú najlepšie. Poviem vám to aj ja. Fusák. Tento fusák je ešte po mojom manželovi, akurát sa vrátil z čistiarne, takže tomu dáme na sánky v zime a uvidíme, či to bude fungovať. Nebude to fungovať. Sedačku máme takúto romer, vajíčko s Isofixom. Isofix je skvelá vec. Používame tú sedačku, páči sa mi aj tá striežka, že v aute, keď svieti slniečko, tak sa to dá pekne použiť. Dobre, super vec. A tu je teda hamak, ako vidíte. Výborný sklad vecí. Inak nám ten hamak akože nevyhovoval. Ten hamak nevyhovoval Teovi, lebo on ten taký kolísavý pohyb, on ani na rukách, keď ho tak chceme kolísať, zostať na stranu, on to nemá rád, ho to privádza do vývrtky a on má proste rád takéto zhora dole. A teda tá homba je za mňa oveľa lepšia v tomto, že sa dá aj zhora dole, ale vlastne aj zostať na stranu, keď máte také bábätko. A teda tento hamak tu zatiaľ stojí, je do 20 kg, takže možno keď bude starší, tak to vyskúšame ešte, ale plánujem ho proste predať. Proste to bola veľká chyba mojej vybavičky. Mala som rovno kúpiť tú hombu a kašľať na to, že ten hamak bol lacnejší už aj so stojanom. No. Tu vidím, že bez zase kradol hráčky, ok. V spálni, ako vidíte, my spíme takto, že tu máte toto hniezdo. Toto hniezdo šila moja mamka. Čiže som vám toho v tej vybavičke neukazovala, lebo som ho ešte nemala doma, ale vedela som, že ho budem mať. Je výborné, hniezdo je super, ja ho použijem aj na polohovanie, teda do takého poloľahu, že ho opriem o stranu toho hniezda a tak ďalej. Je to výborné, v posteli to urobilo takú akože Teovú zónu, Aira sa naučila, že do nej nechodí, keď je v nej Teo, keď v nej nie je Teo, Airu niekedy nájdete v tomto hniezde. Takže, ale inak hniezdo sa mi veľmi páči. A Teo v ňom naozaj spí v noci, aj keď niekedy nad ránom si už potom beriem k sebe a spí na prsníku doslova, no ale tak. Ak sa pýtate, čo je táto hora plienok, tak to je nočná lampa, ktorej tlmím svetlom. No. A potom tu máme tento vankúš proti preležaniu hlavičky, to kúpila moja maminka Teovi a ja ho naozaj používam, ten vankúš. Celú noc na ňom spí a vlastne od narodenia vždy, keď sme ho dávali do hniezda, vždy sme mu dávali hlavičku do toho. A aj keď teda Teo asi nemá veľmi šancu si záležať hlavičku, lebo on nespí dlhé hodiny na nejakom rovnom povrchu. Väčšinou spí teda takto, ako vidíte. Takže nemyslím si, že mu hrozí nejaké záležanie hlavičky a aj v noci ho polohujem z jednej strany na druhú a tak, takže neviem, že do akej miery ten vankúš funguje, ale zatiaľ hlavičku preležanú alebo záležanú nemá. Takže možno funguje, možno nie, ale viete ho kúpiť za pár eur v Pepku. A čo sme dokupovali, je ešte tento antirefluxný madrac, lebo Tejko, teda vankúš, hlavne tie prvé týždne on veľmi grckal a toto fakt pomohlo. Hovorím, cez deň spal takto, takže to nebol problém, ale v noci sme sa báli, aby sa nezadusil, takže ho dávali sme vždycky do takej tej polohy a ten vankúš je fakt veľká pomoc. Takže to bolo za mňa super. No a ešte vám teda dlžím príbeh o kočiku. Či ho teda máme, nemáme, používame, nepoužívame. Tak, kočík už máme a kupovala som košík taký na behanie športový s veľkými kolieskami, lebo som si naivne myslela, že budem chodiť behať s kočíkom.
A viete čo, jedenkrát to fungovalo. Bolo to super, Teo zaspal, ja som si zabehala, inak beh s kočíkom je o dosť ťažší ako beh bez kočíka, ale zabehala som si a pravila som si, že je to fajn, že nemusím byť naviazaná na manžela na to, aby bol doma a tak. A viete, ako to je, musí byť dobré počasie, manžel doma, musí dieťa byť pred spánkom, aby som ho mohla manželovi nechať a tak ďalej, kopu proste veci sa muselo udiať, tak som si vrala, že ho dám do kočíka, môžem ísť kedykoľvek. Bohužiaľ iba raz. Odtedy Teo potom v kočíku plače a nechce byť v tom kočíku, tak ja ho vždycky potom vyberiem na ruky, nechcem ho nechať zaspávať s plačom v kočíku, je mi to také nepríjemné, čiže máme kočík konečne. Uspokojili sme teda tým otázky starých rodičov na to, že prečo na kočík, áno, že či máme kočík a tak, lebo to furt sa riešilo u nás. A tak už ho máme, všetci sú spokojní, že ho máme, ale nikto s ním nekočikuje, lebo proste Tejkovi sa kočík nepáči. Takže toľko k tomu, ale tým, že je to športový kočík, tak si myslím, že keď bude väčšie, už bude tak viac pozerať po svete, tak sa mu to bude páčiť a potom to znova vyskúšame. Takže toľko k našej výbavičke. A dúfam, že som vám týmto videjkom možno pomohla si tak utriediť myšlienky, že čo kúpiť pre babetko, že s takým pohľadom späť, že čo sme kúpili, čo sme ešte v procese potom nekúpili, teda kúpili, využívali, nevyužívali, že vám to nejako pomôže si urobiť naozaj takú akurát zbierku. Čo sa týka oblečenia, ešte to ma napadlo, že vám poviem, my máme sušičku a točím dookola takých 6 bodičiek, to je taký dobrý počet, keď máte sušičku, že aj keď sa pogrcka, tak máte náhradné, že to pogrcka pocika, viete, ako, že máte náhradné, že to viete vyprať a že to stíhate prať, keď aj neperiete každý deň. Ale kebyže nemám sušičku, tak by som tých bodičiek potrebovala viac, si myslím. Keď vám hovoria, keď vám gynekolog hovorí, že má ten babetko väčší percentil a že pravdepodobne sa narodí väčšie, a tak tomu treba veriť. Ja som mala aj veľmi maličké veľkosti, tú 52, lebo som si vravela, že ja neviem, aké babetko sa narodí, tak nech mám pre neho aj malé veľkosti, ale reálne sa narodil Tejko, mal 55 cm a 4 kg a proste rovno nosil 56, takže... Lenže to nikdy neviete, hej, to sú vždy iba také odhady u toho gynekologa, ktoré nemusia byť pravdivé, pravda? No ale tak v každom prípade, hej, úplne tie maličké veci som vôbec nevyužila a rovnako tak plienky, ja som mala pripravené 2 balíky plienok veľkosti číslo 1 a Tejko ich nosil prvý deň, ale mne sa zdali proste tie plienočky veľmi krátke a tak to aj boli mu malé, vždycky ich prečúral, takže... Na brúšku sa mi zdali tesné. No, nebolo to ono, takže potom som rovno prešla na plienky číslo 2. Takže asi tak. V našej výbavičke toľko. Neviem, či som na niečo nezabudla. Neviem. Využívame inak aj fľašku, takú antikolikovú. Keď nie som doma, tak manžel mu dá moje odsaté mlieko z fľašky, tak aj tá fľaštička je super. A čo sa týka cumlíkov, tak tie nepoužívame, aj keď teda je to opäť taká rodinná kauza a vždycky, ja neviem, čo majú tí ľudia s cumlíkom, no. Ale Teo ten cumlík raz vyskúšal, vyplul a viacej som ho potom nedávala, takže cumlík nevyužívame, ale jedna fľaška do vybavičky, keď aj plánujete dojčiť, je určite super, lebo tu občas využívame. No, takže tak dúfam, že vám tento pohľad na vybavičku nejak pomohol. Budem sa na vás tešiť pri nejakom ďalšom videu.